Love Varese Edition. Našou misiou bolo infiltrovať komunitu nelegálne šíriacu filmy na internete, odpromovať medzi Varezákmi film Love a skomplikovať šírenie filmu nelegálnou cestou. Svet Varezu a torrentov nepozná štandardné reklamné formáty. Museli sme preto nájsť spôsob, ako spustiť a riadiť gerilovú kampaň zameranú na komunitu nelegálne zdieľajúcu filmy na webe. Varese fóra nám svojou podstatou umožňujú len dve veci: šérovať obsah a komentovať ho. Našou hlavnou zbraňou sa stalo video, ktoré malo veľkosť i dĺžku skutočného filmu. Obsah sa však trochu líšil. Schválne, daj toto auto. To? Jak lusk. No čo, hekerko, si myslíš, že je to také ľahké? Počúvaj ma, ty kuduš pojebaný, ty si ma chceš stiahnuť len tak zadarmo? A čo si sa s koňom zrazil, ty A koko? myslíš si, že tento film vyzerá tak skurvene amatérsky, hej? A chceš ho vidieť zadarmo? Nezadarmo. Za Love.